Dlhoročný problém a dá sa povedať posledný rok, dva, aj projekt, ktorý konečne sa začína teda v týchto dňoch a týždňoch realizovať a rozprávam o rekonštrukcii zdravotného strediska v Žarnovici. Tak povedal som, že konečne sa niečo začalo diať, takže čo sa začalo diať a na akom teda úseku alebo rozmere toho zdravotného strediska? Ako dobre hovoríte, naozaj konečne, keďže na projekte rekonštrukcie zdravotného strediska pracujeme už od roku 2018, tak ten jún 2020 je naozaj možné označiť termínom konečne. Konečne sa nám podarilo koncom mája odovzdať stavenisko dodávateľovi. Je to miestna spoločnosť Rekostav, ktorá teda od konca mája, myslím od 25. prevzala stavenisko a teda začína realizovať stavebné práce na rekonštrukcii zdravotného strediska. Dobre, no tak hneď sa pustíme do toho, čo všetko ste to tam naprojektovali v podstate, čo všetko sa tam má obnovovať, rekonštruovať alebo dokonca dostavovať. Projekt rekonštrukcie v našom ponímaní znamená teda jednak obnovu tých existujúcich priestorov, ale zároveň aj pristavenie nových priestorov. Ak by som to mohol popísať, tak v podstate, keď tú budovu zdravotného strediska vnímam ako hlavnú budovu a potom tam tú nižšiu prístavbu, tak okrem toho, že teda obidve budovy budú zrekonštruované, tak na tú prístavbu bude ešte aj vybudovaná dostavba, teda pribudne tam jedno podlažie, v ktorom vzniknú tri nové ambulancie. No a poďme teda to rozmení na drobné, teda poďme do tej staršej, vyššej budovy. Čo tam, bude sa tam dispozične niečo meniť? Či sa bude len rekonštruovať? V tej staršej budove sa dispozične nebudú meniť ambulancie. Jediné zmeny v dispozícii vzniknú tým, že budú tam nové záchody, nové toalety, nové tieto sanitárne priestory. Čiže tam vznikajú nejaké menšie dispozičné zmeny, to znamená, že tie toalety budú mať iné rozmery, budú trošku také priestorovo výhodnejšie pre tých pacientov. Takže to je v podstate tá hlavná časť v tej starej budove a samozrejme zabudol som veľká novinka, teda jedna z najdôležitejších vecí bude na konci tej starej budovy, respektíve na začiatku prístavby, bude vybudovaný výťah. No to som sa chcel práve spýtať, ale teraz všeobecne na bezbariérovosť. Teda no výťah je ten základný prvok, ale bude to prebudované aj ostatné veci, myslím aj vecká, aj čakáreň a bezprahové a tak ďalej práve pre takýchto? Určite tá bezbariérovosť je jedna zo základných podmienok, kde teda v rámci toho projektu sme museli deklarovať, že ten objekt bude bezbariérový. Takže aj tá bezbariérovosť je v podstate jeden z dôvodov, prečo okrem samotnej inštalácie výťahu ideme riešiť aj tie toalety. Odhľadnúť do toho, že teda tie toalety dnes sú v takom stave, ktorý teda asi nie je úplne naplnením štandardov 21. storočia. No, neviem, či bola tá budova zateplená, alebo sa ide teraz zateplovať vrátane okien? Tá budova zateplená bola už v minulosti a myslím, že tie okná, ktoré tam dnes sú, tie aj zostanú, lebo to sú okná, ktoré nie sú až také staré, čiže sú to plastové okná. Samozrejme, zateplovať sa bude tá nadstavba, ktorá bude pristavená. Teda vznikne. Dobre, tak sa presuneme na tú najväčšiu časť, teda tej rekonštrukcie alebo dostavby, nadstavby v podstate. Čo všetko tam sa bude robiť, ako to bude vyzerať nakoniec, čo tam bude? No, ak by som to vedel, alebo ak by som to mohol popísať po jednotlivých tých podlažiach, spojím obidve budovy, tak v podstate na tom prvom nadlenom podlaží, teda to je prízemie, tak ako som spomínal, jednak budú zrekonštruované tie toalety a sanitárne miestnosti, bude dobudovaný výťah a takisto v podstate bude tá budova určitým spôsobom rozšírená. Budú tam, hlavne tá prístavba bude trošku rozšírená s tým, že tá nadstavba, ktorá bude nad prístavbou, vlastne bude mať podobné rozmery, ako sú dnes rozmery hlavnej budovy. Ak sa dnes pozrieme na tú budovu, tak tá prístavba je užšia, ako je hlavná budova. Po rekonštrukcii to bude celé jednoliatý celok rovnakej šírky.
aj ten spodok? Ten spodok bude iba prekrytý, takými piliermi, čiže vizuálne to bude vyzerať ako jeden celok. Spodok sa nejde rozširovať. Ako taký, ale budú tam piliere, ktoré teda budú vizuálne vyzerať, že aj ten spodok je rozširený. Čiže tá horná časť bude vlastne širšia a väčšia tým pádom. Presne, rozlohovo. Tá nová dostavená časť, teda tie nové tri ambulancie plus takisto tam bude tzv. Konziliárna miestnosť, teda miestnosť na stretnutia tých lekárov. A, tak tá bude mať tú šírku tej pôvodnej hlavnej budovy. Uh-huh. Hej. Odkiaľ sa tam bude chodiť do tej novej časti hore? Jednak tam bude schodisko nové vybudované a takisto bude výťah. Zvonku schodisko? Áno. Zvonku. Čiže a to bude bežne používané, alebo to bude len nejaké také požiarné schodisko? Myslím si, že bude bežne používané, ale tak vzhľadom k tomu, že tam bude výťah, tak... Čiže z tej starej budovy, z tej vyššej, odtiaľ sa bude chodiť rovno, hej, nejakou chodbou, nejakými dverami? No tie budovy budú spoločne prepojené, čiže v podstate tie vchody by tam mali byť ako keby dva. Bude existovať aj ten starý vchod, ktorý existuje dnes, ale zároveň popri výťahu bude nové schodisko, ktoré teda bude tiež prístupné. Aha, tak. Dobre, poďme ešte trošku na nejaké čísla, teda koľko to bude stáť celkovo a koľko to bude stáť mesto na konci. No, tam pri tých číslach je to trošku také zložitejšie, nakoľko keď bol ten projekt vypracovaný v roku 2018, tak sme počítali s tým, že tá rekonštrukcia bude stáť zhruba 824 tisíc eur. Z toho 782 tisíc eur by mal byť príspevok z európskych fondov. A zvyšných 42 tisíc eur malo byť spolufinancovanie mesta. Takto sa nám aj podarilo ten projekt schváliť, ale keď sme už teraz začali rekonštrukciu a zároveň už aj počas súťaží, keď sa jednotliví potenciálni dodávatelia pýtali na niektoré nejasnosti, ktoré boli v projektovej dokumentácii, sme zistili, že tieto finančné prostriedky nám nebudú postačovať. Takže bohužiaľ, samotná stavba sa nám predraží. Momentálne hovoríme o sume 120 tisíc eur, ktoré bude musieť mesto navyše zafinancovať z vlastných prostriedkov. Na čo? Lebo to vyzerá nejaká veľká chyba v projektovej dokumentácii za 120 tisíc eur. Viem si predstaviť, že sa niečo nájde, že dobre, tam sa bude musieť ešte niečo dotrieť, lebo sa to odlúpilo a tak ďalej, ale toto asi až také drobnosti nie sú. Tak jednak ten nárast tej ceny vzniká tým, že projektová dokumentácia bola spracovávaná v roku 2018 a súťaž, respektíve zmluva, bola uzavretá v roku 2020. Čiže je tam trojročný posun, čo môže spôsobiť nárast cien, či už práce alebo materiálov. Ale ako hovoríte, boli tam určité nejasnosti aj v tej projektovej dokumentácii, ktorá nebola detailne dopracovaná v časti statika. Túto časť sme nechali dopracovať statikom zo Žiaru nad Hronom. A teda po dopracovaní tejto časti statika sa zistilo, že nejaké veci, ktoré boli v tej pôvodnej projektovej dokumentácii, nie je možné realizovať tak, ako boli pôvodne naplánované, ale je potrebné ich realizovať iným spôsobom a to je v podstate to navýšenie. Mm-hmm. No a kto to, lebo vy ste projektový manažér, ale nie projektant, teda kto to projektoval, kto tam spravil tú chybu, že si nezavolal k tomu statika, keďže ide nadstavovať na starú budovu, bývalé garáže v podstate to boli ešte. Projektovú dokumentáciu nám vypracovávala spoločnosť Ecotens Košíc. Mm-hmm. Ktorá bola víťazom verejného obstarávania a teda, ako možno je to aj taká vec na zamyslenie, že či naozaj je vždy zmysluplné zobrať tú najnižšiu cenu, kde teda mnohokrát v konečnom dôsledku sa môže stať, že doplatíme na kvalitu. No a teraz nejak, možno však už je to nejaké 3 roky, nejaké mesto si bude od tejto spoločnosti vymáhať nejaké škody? Možno je to už premlčané, neviem. Viete čo, vzhľadom k tomu, že tá projektová dokumentácia alebo tie náklady na tú projektovú dokumentáciu sú súčasťou projektu, takže my ich vlastne nemôžeme financovať z dvoch zdrojov. To znamená, že ak by sme si ich vymohli od dodávateľa,
tak by sme ich museli vrátiť ministerstvu zdravotníctva. Mm. Čiže teda to je jeden dôvod, prečo mesto si nebude tieto, ani by som to nenazýval škodami, ale teda tieto finančné prostriedky uplatňovať. A druhá vec je, že myslím si, že ak by sme sa na to pozreli naozaj nejakou právnou terminológiou, tak to, čo sme si my objednali, tak to nám oni dodali. My sme si objednali projekt pre stavebné povolenie, oni nám projekt pre stavebné povolenie dodali. A to stavebné povolenie sme na základe toho projektu získali. No, takže každopádne to bude musieť teda zaplatiť mesto, lebo buď tak, alebo tak. Buď to budeme mať, alebo nie. Áno, tak určite je to asi neveľmi potešujúca správa, ale zase na druhej strane ja osobne sa na to celé pozerám tak, že stále získali sme nenávratný finančný príspevok vo výške 782 000 eur. Mm-hmm. Hej. Samozrejme, ten pôvodný plán bol, že to spolufinancovanie bude 42 000 eur. Dnes, keď zrátam všetky náklady mesta, ktoré mesto malo s týmto projektom, tak to spolufinancovanie bude do 200 000 eur. Hej. Ale stále sme získali 782 000 eur. Čiže myslím si, že ten pohľad na to, že naozaj koľko do toho dávame vlastných prostriedkov a koľko získavame, je stále výhodný. Ja si myslím, že akýkoľvek, či už súkromný alebo firemný investor by za takýto pomer investície bol veľmi vďačný. Dobre. Čo tam všetko nové bude teda, alebo možno aj kto nový, myslím teraz, nejaké ambulancie s akými lekármi, bude sa tam niečo meniť, myslím medzi sebou tie ambulancie a tak ďalej? Čo sa týka konkrétnych lekárov, to by som v tomto momente ešte nerad prebiehal, lebo predsa len v tom roku 2018, keď sme to plánovali, tak boli tam síce nejakí lekári plánovaní, ale viete, tie zmeny sa dejú. Napríklad dnes vieme, že odišla pani doktorka Lehočka. To pokiaľ bude ten projekt dokončený, hej, to ešte potrvá nejaký ten rôčik, respektíve 13 mesiacov je termín ukončenia stavebných prác. Čiže čo bude o 13 mesiacov, v tomto momente by som ešte nerad predpovedal. Plány sú také, že by tam mal, byť urológ, mal by tam byť všeobecný lekár. To sú dvaja, s ktorými počítame, ale či to naozaj tak bude v tomto momente, aj vzhľadom na tie zmeny, ktoré sa možno celkovo dejú a už sa aj v projekte udiali, tak nedokážem to povedať o 100% istotou. No aj keď si zoberieme teda tú situáciu, čo sa stala, teda, že sa tam musí niečo nadstavovať a pristavovať, tak bude pravdepodobne aj nejaký problém s lekármi, ktorí budú musieť asi teda tým pádom, keďže sa im tam v ordináciách bude pracovať, budú musieť asi sa nejak odsťahovať, vysťahovať, tak o koho sa jedná, o koľkých sa jedná a na koľko časovo sa to rozprávame. Áno, to je jeden z tých dôsledkov, s ktorými sme pôvodne nepočítali, lebo teda pôvodne ten projekt, aj celá projektová dokumentácia bola pripravená v tom zmysle, že naozaj tá rekonštrukcia bude prebiehať za plnej prevádzky. Kdežto po objavení týchto statických, nazvime to, nezrovnalostí, bude potrebné rozširovať základy v tej prístavbe, ale nie len zvonka, ale aj znútra. To znamená, že naozaj tí lekári, ktorí ordinujú v prístavbe, tak nebudú určitý čas môcť vykonávať svoju prax v tejto budove. Ide o ambulanciu chirurgickú, ambulanciu zubného lekára, ambulanciu diabetológa a ambulanciu interného lekára. Títo štyria lekári, trom z nich, alebo teda dvom z nich sa nám podarilo nájsť náhradné priestory. To je kde, hneď povedzme, ano. Teda aby ľudia vedeli, kde majú už chodiť? Interná ambulancia by mala od 15.6., ak teda pán doktor si to nejak ešte nebude z nejakých dôvodov posúvať, od 15.6. by mala byť presunutá do vedľajšej budovy lekárne Altea. Ambulancia chirurgická bude v tej hlavnej budove zdravotného centra v
bývalej ordinácii detskej lekárky pani doktorky Lehockej. Tiež od 15. Áno, áno, bavíme sa k 15. 6. Diabetologická ambulancia, tá bude ordinovať v Novej Bani. Pani doktorka pochádza odtiaľ a tam má teda ďalšiu ambulancu. Ona sa rozhodla, ordinovať teda tam. A lekár stomatológ, teda zubár, ten sa rozhodol na toto obdobie nejakým spôsobom čerpať dovolenku. A to obdobie je 3 mesiace? To obdobie plánované je 3 mesiace od toho 15.6. A potom by to už vnútri malo byť hotové a potom, môžu sa nasťahovať potom, späť? Potom očakávame, že tieto práce budú naozaj hotové a teda aj tie ambulancie budú pripravené k nasťahovaniu. Keďže sa dosť neskoro začína v podstate, stihnú tie základné práce do zimy? V podstate, či sa stihne tých 13 mesiacov v konečnom dôsledku? Viete čo, na základe tých informácií, ktoré mám od dodávateľa stavebných prác, spracoval harmonogram, do ktorého zahrnul aj tieto, nazvime to, práce naviac, ktoré teda vznikli v súvislosti s tou statikou, a zatiaľ neavizoval, že by dodržanie toho termínu 13 mesiacov malo byť ohrozené. Dobre, vieme tam aj presný dátum, po 13, teda budúci rok, kedy to budú oni odovzdávať mestu? Hotové? No, v rámci súťaže dodávateľ deklaroval, že to vie zrealizovať za 400 kalendárnych dní. Čiže ak rátame termín odovzdania staveniska, ktorý bol 25. máj, tak malo by to byť odovzdané 30. júna 2021. Tak fajn, no, uvidíme. Tešíme sa a ja ďakujem pre túto chvíľu za tieto informácie. Rado sa stalo.